Ideme sa teraz rozprávať o vitamínovej bombe a to je to konkrétne čierna rýbezla. A Jana Trebulová je medzi nami, výživová poradkyňa. Pekné dobré ráno prajeme. No, ja si myslím, že je to naozaj hlavne pre ženy, pretože v podstate je to taký antioxidant. Je to obrovský antioxidant. V podstate už 40 bobul čiernej rybezle obsahuje dennú dávku vitamínu C. A okrem vlastne vitamínu C má ďalšie množstvo vitamínov a minerálov, ktoré priaznivo pôsobia na pokožku, na vlasy, imunitný systém, čiže na nechty. Takže naozaj pre ženy je to ako stvorené a okrem toho sa odporúčajú napríklad čierne rybezle pre ľudí, ktorí majú problémy s krčovými žilami, opuchinu, vysoký krvný tlak, kto má oslabené cievy, takže naozaj má široké spektrum. Máme leto, to znamená, že je ľahko dostupná, ale čo s čiernou rybezlou, keď je teda leto, si nazbierame, môžeme ju zamraziť? Určite áno. Je to šetrnejšie, ako keď sa to zavára. A sušenie? Aj sušenie, len tak potom pozor, lebo tam sa koncentruje vyššia koncentrácia cukru. No, tak a sirupy? Keď už sme pri tom vymenovávaní možností? Sirupy... Alebo šťavy? Skôr šťavy, lebo sirupy ako také sa využívajú napríklad pri zápaloch dýchacích ciest. Zase z tých sušených bobul sa robí čaj, ktorý je výborný zase pri reumatických bolestiach. Ale šťavy ako také, a napríklad s kombináciou práve s jablčkovou šťavou, 100%, ktorá má očisťujúci a tiež regeneračný účinok, tak je to naozaj bomba plná antioxidantov, vitamínov, minerálov. Takže ja to odporúčam jednoznačne pre všetkých, ktorí si chcú posíliť imunitu, ktorí chcú zregenerovať, ktorí chcú očistiť svoj organizmus. Takže... Pardon, niekto nemá rád čiernu rybizlu ako takú, lebo má pocit, že možno je trošku kyselkáva. V kombinácii s iným ovocím napríklad, s jablčkom. Jablčko áno, určite. Jablčková šťava, áno. A tieto 100% šťavy sú naozaj výborné, že keď človek dá si schladiť, osviežujúce. Pridáme si ešte k tomu nejaké bylinky, môže sa to zriediť s vodou. No jasne, s metou napríklad, alebo bazálku, čisto teoreticky. Dobre, ale mám takú ešte jednu otázku. Keď sa pozrieme na, a to je posledná, keď sa pozrieme na rodinu rýbezly, tam sú rôzne biele, červené, čierne. Sú tie čierne, že top? Čierne sú top. Je to tým farbivom okrem iného? Je to aj tým farbivom a je to aj tým, že obsahuje najviac vitamínov a minerálov. To je to, čo sme sa bavili na začiatku. Presne, tak ďakujeme veľmi Ďakujeme veľmi pekne, Janka. A práve teraz by som rozhodne dala nejakú výzvu pre vás, milí televízni diváci. Ono je to veľmi jednoduché, my máme súťaž, nielen tak Mirnix Dirnix, ale pred malou chvíľou sme sa rozprávali o šťave a práve vy máte šancu vyhrať pitný režim Fruxy Fresh 100% šťavy, bez konzervačných látok, farbív, bez pridania cukru a vody, zastúdená, lisované sú tieto šťavy a ten pitný režim je na komplet celý mesiac. To znamená veľmi veľa šťav môžete dostať, pokiaľ nám napíšete vašu výzvu, ako máte počas leta. Dobre, počas leta. To je veľmi naša diváčka Katka mala takúto výzvu. Pozri sa, asi úroda uhoriek je naozaj štedrá. Toto musí zvládnuť. Nech sa páči, toto už je aj vyslať. Počkaj, nie, toto je takto, lebo ešte to musí otočiť. Teraz to áno, teraz to momentálne konzervuje. Tak toto je výzva. Teda klobúk dole. Bohužiaľ, marhule, napríklad úroda marhu nie je že taká silná ako úhorka. A možno, že v piatok ju vyžrebujeme. Necháme sa prekvapiť, pretože toto je inšpirácia pre vás, aby ste nám ukázali takýmto spôsobom. Potom to pošlite na zdolaj výzvu @markiza.sk. Opíšte jednoducho, alebo dajte aj nejakú tú fotku k tej vašej výzve. A sme zvedaví, ako to celé dopadne.